Viete si tipnúť, aké staré je pivo, ktoré vám bežne čapujú v podniku? Mesiac? Dva? Pol roka? Nepasterizovaný Pilsner Urquell z tanku má v skutočnosti iba pár dní. Je toto najčerstvejšie pivo za bránami pivovaru. Ale ako to ukázať milovníkom piva? Jednoducho. Mobilnou aplikáciou Spoznaj svoj Pilsner, ktorá rozozná, aké čerstvé pivo máte pred sebou. Stačí namieriť smartfón na Kriegel Pilsner Urquell a aplikácia vám presne povie, či máte načapovanú nepasterizovanú plzeň a koľko má dní. Ako to aplikácia dokáže? Každá dodávka nepasterizovanej plzne do prevádzky sa automaticky nahrá na server. Aplikácia pomocou algoritmu umelej inteligencie rozpozná tvar vášho pohára a farbu piva a určí tak, či máte pred sebou nepasterizovaný Pilsner Urquell. Spolu s dátami z GPS a zo serveru vypočíta, kedy bolo vaše pivo privezené z pivovaru. Ľahko si tak overíte, že pijete tú najčerstvejšiu plzeň mimo Plzne.